Je tu ďalší diel série Google tabulky s Yetim. V dnešnej lekcii sa budeme venovať náhodným číslam. Použijeme na to funkciu s menom randbetween. V popise máme napísané: vráti rovnomerne náhodné číslo medzi dvoma hodnotami, vrátane týchto hodnot. Vráti prirodzené čísla. Máme popísané zelenou farbou, aký bude prvý argument. Najnižšie, máme zelené v príklade a máme zelené popis, čo znamená to najnižšie. Najnižšia hodnota rozsahu náhodných čísel. Chceme mať náhodné čísla od jednotky, tak dáme jednotku. Potom vidíme, že nasleduje čiarka, tak dáme čiarku. Farby sa pomenili, zelené je teraz najvyššie, 10 najvyššie. To, čo máme použiť, príklad a popis. Najvyššia hodnota rozsahu náhodných čísel. Dáme 10. Dáme Enter a nám vyžrebovalo náhodné číslo od 1 po 10. Nakopírujeme tento vzorec po 10. riadok a nakopírujeme ho aj po stĺpec E. Môžeme to všetko zväčšiť, veľkosť písma 24. A máme tu náhodné čísla od 1 po 10, vrátane tých krajných hodnot. Jednotku máme tu, desiatku máme, dáme tomu tu. Môžeme to všetko zmazať, všetko označím a vymažem. Môžem ešte aj format pomazať, vymazať formatovanie, aby bolo všetko ako na začiatku. No a teraz si vytvoríme jednoduchú hru, kde budeme hádať číslo, ktoré si myslí počítač. Hádať budeme iba raz, pretože to náhodné číslo nemôžeme nejako pripevniť, fixnúť, že aby sa nemenilo. To sa mení stále, keď niečo zmeníme v bunkách. Ak by sme chceli mať stále náhodné číslo, by sme museli použiť skript. A to zatiaľ nevieme. Tak pripravíme si najskôr nejaký nadpis. Vyberieme bunky v prvom riadku po F-ko. A teraz ideme tie bunky spojiť do jednej veľkej bunky. Na to použijeme tento symbol. Zlúčiť bunky. Vedľa je podobný symbol oramovanie, ale my použijeme zlúčiť bunky. Máme tie bunky zlúčené. Veľkosť nastavíme, dajme tomu na 24. A ideme tam písať. Uhádni číslo od 1 do 5, dáme malý rozsah, aby sme mali šancu to niekedy uhádnuť. Číslo od 1 do 5, na ktoré myslím. Enter. Ten text ešte vyberieme a zarovnáme na stred. A teraz jeden riadok vynecháme a tu si dáme číslo, na ktoré myslím. Číslo, na ktoré myslím. Zväčším tú bunku. Lenže teraz je problém s tým, že tu máme spojené bunky. Takže sa to zväčšilo až príliš. Posuniem to ručne tak, ako potrebujem. Aj tu môžem zväčšiť písmo, aby to bolo dobre vidieť aj na tabletoch. Samozrejme teraz, keď to chcem mať v jednom riadku, budem to musieť ešte upraviť. Tak. Tu bude to náhodné číslo, ktoré určí počítač. Takže dáme rovná sa, známa funkcia randbetween, od jednotky, čiarka, po peťku, Enter. Nevadí, že to náhodné číslo vidíme, pretože to náhodné číslo sa zmení. Ako náhle my napíšeme odpoveď, tak sa zmení aj toto. Takže vlastne nebudeme hádať to číslo, ktoré vidíme, ale to číslo, ktoré sa objaví až keď my dáme svoju odpoveď. Takže číslo, na ktoré myslím.
na to myslí počítač. A teraz ten môj typ môžeme dať sem. Tu najskôr bude iba text, môj typ. Tiež to môžeme zväčšiť na takú 18, dať to do stredu. A tu bude môj typ. To poličko si môžeme zvýrazniť. Dáme žlté pozadie. A teraz niekde musí byť aj hodnotenie. Hodnotenie budeme dávať hneď vedľa. Takže ešte predtým túto dvojku si nejako krajšie zobrazím. Dám ju tučnú, zarovnám ju do stredu a zarovnám ju aj na výšku do stredu. Takže tuto bude to hodnotenie. Použijeme logickú funkciu if, ak, dám enter. Logický výraz bude nasledovný. Budeme porovnávať môj typ, ktorý bude tu, s číslom, ktoré si myslí počítač. Takže moja bunka je tu a najskôr si zistíme, či to moje číslo, ktoré si myslím, je menšie ako číslo, ktoré si myslí počítač. Ak to bude pravda, tak nasleduje to, čo sa použije pri hodnote pravda. Vidíme, že tu máme čiarku, tak tú bodko čiarku zmením na čiarku. Zelená je hodnota pri pravde. Tak ak si budem myslieť menšie číslo, tak napíšem, že to skutočné číslo je väčšie. A budem to písať z hľadiska alebo z pohľadu počítača, takže počítač napíše, myslel som si väčšie číslo. Myslel som si väčšie číslo. Je to text, musíme ukončiť úvodzovkami. To bola hodnota pri pravde. Ak to, čo som si myslel, bolo menšie, tak počítač napíše, že on si myslel väčšie. Čiarka. A teraz zelená hodnota pri false. Môžem použiť tú podmienku if viacnásobne, pretože sú tri možnosti. Myslím si, typujem menšie číslo, ako si myslí počítač, typujem väčšie číslo, ako si myslí počítač, alebo presne som uhádol. Tu som mal, že som typol menšie číslo. Dáme znovu to if, kliknem na to a teraz máme pomoc pre toto if, nie pre to celkové x. Vidíme, že to vybledlo. Logický výraz. Môj typ je tu a teraz zistím, či ten môj typ nie je väčší ako to, čo si myslel počítač. Ak môj typ bol väčší, teraz čiarka, hodnota pri pravde. Ak môj typ bol väčší, tak počítač napíše, že si myslel menšie číslo. Myslel som si menšie číslo. Môžem dať úvodzovky. Tu má byť medzera. Vidíme, že nasleduje čiarka, takže dám čiarku. Teraz hodnota pri false, keď to nebude pravda. No už zostáva jediná možnosť, že som uhádol. Pretože ak som typol si menšie číslo, sa objaví tento nápis. Ak som typol väčšie číslo, objaví sa tento nápis. Takže logicky iná možnosť už nie je. Sa objaví nápis uhádol si. Uhádol si. Musí to byť v úvodzovkách, lebo to je text. Keby to boli nejaké čísla, pri číslach sa úvodzovky nedávajú. Takže uhádol si, ukončím. Môžem dať enter. A vidíme, že už tu máme hneď odpoveď. Prázdna bunka sa berie ako trojka. A všimnime si to, čo som povedal. Že keď si ja typneme, že trojka a dám enter, tak ten typ, ten náhodný typ, čo si myslí počítač, to náhodné číslo, čo si myslí počítač, sa zmení. Ešte toto dám, aby to bolo tučné, aby to bolo vodorovne v strede, aby to bolo zarovnané aj na výšku. Aby nás to nemililo, že sa to stále mení,
že netipujeme toto číslo, ale až vlastne to, čo sa objaví, keď zmením toto, tak môžem to skryť to číslo. Dám, že farba toho textu je biela. Nevidím to a teraz to bude také krajšie. Takže ideme dať tip. Tipujem jednotku. Počítač má nejaké iné väčšie číslo. Neviem, aké bolo väčšie. Teraz si tipujem dvojku. Opäť má počítač väčšie číslo. Trojka. Uhádol som. A ešte by som mohol trocha skrášliť toto. Zväčšiť písmo. Dať to na stred. Mohol by som dať aj podmienené formatovanie, keď uhadnem. Tak vyberiem si túto bunku iba, nič iné, iba túto bunku, kde je text. Uhádol si a dám si farba vyplne, podmienené formatovanie a dám, že keď uhadnem nejakú krajšiu zelenú, túto. A dáme, že ak text bude presne, text je presne, uhádol si a mám tam aj vykričník. Hotovo. Môžem to zatvoriť a ešte si vyskúšame, či sa nám naozaj zmení aj to pozadie. Toto ešte natiahnem, aby to bolo väčšie. Teraz to nefunguje to ten dvojklik, pretože tu máme spojené bunky. Aj tu by som mohol dať nejaké pozadie, aby som to skrášlil. Na úvod tam dám nejaké takéto pozadie. Dobre. A ideme teda typovať. Našim cieľom je samozrejme uhadnúť, takže dvojka. Počítať si myslel väčšie číslo. Trojka, uhadol si. Funguje nám aj to podmienené formatovanie.